Môj prvý dojem na to, že to je jednolitrový motor, je veľmi svižný. A teraz som si ako použil ten vlastne radenie automatické, ale s páčkami, pomocou páčok na volante. A vtedy ten motor samozrejme tak svižnejšie reaguje a má veľmi dobré zrýchlenie. Musím povedať, som prekvapený na takýto, je to trojvalec. A automatická prevodovka je DSG-čková, dvojspojková. Úplne to ide hladko. A som bol prekvapený, že môžeme si to práve vyskúšať, že jak to auto dokonca vystrelí až. A neskutočne, športové auto. A ide dravo, úplne jak dravec, jak taký žralok dopredu. Úžasné. Vynikajúce. Takže majú to perfektne spravené. No spomínal si, že ty využívaš ten gombík start-stop, mnohí vodiči to vypínajú. Aký ty máš na toto názor? No, ja si myslím, že ako všetko to má dve stránky a síce. V tej ekologickej stránke, keby sme sa brali, že všetko sa teraz obracá na ekológiu, aby sme neznečišťovali toľko vzdušie a tak, tak to sa mi nesmierne páči, že proste človek, keď veľa jazdí, tak keby mal stále zapnutý motor, tak je to strašne veľa, keď sa spočítajú všetky autá na svete dokopy a všetci, aby mali zapnuté vlastne motory, tak to je strašne veľa exhalátov vyšlo do toho. Takže podľa tejto stránky hovorím, že je to úžasná vec.